Hájek. Takže tu je ďalšie video. No dneska si natočíme, teda si zahráme nejakú hru, len musíme trošku počkať, dokiaľ nabehne Wi-Fi, lebo reštartovala sa celá, tak ja to na chvíľku stopnem, kým sa tá Wi-Fi načíta, tak veď už sa zapla, keď som rovno dal stopnúť. Jaj. Čo teda si dáme? No ja teda... No Ty kokos. Všetko vyžrané. Wow. Som nevedel. Na chvíľu. A dáme si SimCity 2, lebo už sme dlho nemali SimCity, takže sa tie hry budú trochu triediť. Come on. Poď. Jejda, to je búrka. Nechcel by som byť v tornáde. Jak tam? A tam je tornádo, či? Ježiš, to mrakodrap zahmlilo, to je vysoko jak oblaky. No, momentálne si počkáme, kým sa nám to načíta. No. Ježiš, ja nechcem kupovať. Dve správy prišli. Moc dlho. Juj, to je, koľko stojí? Neviem, koľko to bude stáť. Koľko? Ja neviem. Radšej to tam nebudem ani dávať. A ešte čo si? Xiaomi. Zase ja som vymakačka. Sme tu mali nachystaných od minulého roku. Už je rok 2016, takže som začal natáčať decembra. 3 mesiace natáčam. Trochu tak častejšie, nie až každé video za deň. Musí sa to trochu triediť, či nevidím svoje peniaze. Potrebujem takú. Tak trochu sa mi tak odráža vzduch, teda môj hlas, ja ho mám oveľa krajší než vo videi, lebo tu nemám mikrofón, tak prepáčte, a ja som zo Slovenska. Dobre, co si počkáme na... Máme tu, stále nemáme dostatok ohňa. Čo sa mi nepáči, to není dobrá správa. Neviem, jak natočiť live stream. Cez show, ale no, cez show tam nemám to one. Čo to je, bože. No dobre, nesekaj sa. Lebo to musím celé
opraviť. It's like living girl more there was a spark to visit. Nič nezávisel niekoho. Nevadí. Ježiš. No a Bože, ja by som to asi mal ukončiť skoro, pretože ja to nemám dosť na lagovanie. Ja hneď potom tom natočím livestream, to si píšte. Ja to nevzdám, ja natočím livestream. Hneď potom tam bude livestream. Ešte si tu môžem kúpiť, aha, mám plnú kapacitu. Tua, ty kokšon, tu má aj... Cože? Ľudia, nesmejte sa, ale ja poviem, že sa z toho poserem. V roku 2015 decembri, ty kokšo, tu ešte nebola pridaná Paríž, tak ja neviem, či je to najvyšší mrakodrap na celej hre. No tak toto je ešte vyšší, tak čo som vtedy vedel. No, mimochodom, ja by som to mohol ukončiť, idem natočiť ten livestream hodinkový, 2-hodinkový, takže zatiaľ čaute. A cez show mi to asi nebude sekať, tak to bude trochu také lepšie. Čaute, bye bye. Bože, bye bye.